pripravený, auto funguje, odskúšané, nechcem zakriknúť, rozpis napísaný dobre, trať sa nám páči veľmi, takže uvidíme, čo to zajtra prinesie, aké bude počasie. Podmienky, v podstate nám to jedno, máme aj mokré gumy nachystané, tak pôjdeme v rámci bezpečnosti. Renault Clio Sport, Ladislav Mokran a Julius Kováč za Rally Club Topolčany so štartovým číslom 19. Musím, keď tam bude sa obrigovať, ktoré stále.